Badatelia z Univerzity v New Yorku sa snažili vyskúmať, prečo ľudí tak iritujú telefonické rozhovory iných osôb na verejných miestach. A tak zistili, že sa rozčulujeme preto, že počujeme iba polovicu dialógu, tak sa náš mozog automaticky snaží domyslieť si tú druhú nevypočutú časť. Áno. No a pozornosť, ktorú hovoru venujeme, sa na to upriamuje proti našej vôli, my to ani nechceme a preto nás to rozčuluje. To by sa malo uzákoniť, že teraz stále schvaľujú nejaké zákony, že ten, čo telefonuje na verejnosti, by mal hovoriť aj ten, čo počuje. Ako sa máš? Hovorí, že dobre. No, ale to by bolo dobre, ale tak. Ako to teraz vyzerá, ja sa dívam na syna. Ahoj. A usmieva sa dlho. A čo robíš? A usmieva sa ešte viac. No. Rozmýšľaš, čo to môže byť. A tá fantázia, byť, čo? No. Áno. A zloží. Ja som, horšie by bolo, keby povedal, ahoj, Ježiš Mária. Toto stalo tiež na verejnom priestranstve, bolo to na záchode. Bolo na toalete pri našom divadle na námestí, kde som bol, a tam je len jedna tá kabínka, nie ani pisoár. A zrazu niekto vošiel, tak hneď som chytil dvere, aby teda nevrazil ku mne. Ale nikto nevrážal, bolo počuť len taký zašuchotanie, niekto vytáčal číslo a bol taký, takýto... To som počul, neviem, kto to bol, ako vyzeral, že... Haló? Ahoj, ty najkrajšia, moja najzlatejšia. No, tu som, tak ti volám. Pauza. Akože, no, tak skorej som nemohol. Nie, nemohol som skorej. No, v práci. No, čestné slovo, že v robote. Ale poč... Teda... No, ale... Ale... No, dobre. A teraz čo mám urobiť? Kam? Vieš čo? Ty choď. Haló, si tam? To je krava. Hneď bolo jasné, čo sa deje.